Takže ahojte ľudia, moja mama vysáva teraz. Ja som tento tu na čiernom aute a tento tu vedľa mňa chce byť na videu, tak mu sľúbim sen a ukážem vám jedného deila, ktorý mi tu písal. No, ale ja nemám prachy, viete, chcel som rejsť, tak no. A ja teraz čo mám robiť? Tento je 11, je tento vedľa mňa. A potom, keď si takto pozriete, tu mi píše to, ale to nie mne, to bol druhý. Tak, kámo, tento dobre. Ale ten 11 je strašne taký. Nie taký. Videli video na YouTube, políčne. No, som na videu, tak môžeme začať. Dobre, tak to dečka si dám a idem driftovať. OK, bro, tak toto prehnal. Kámo, trošku to prehnajú. Oni to trochu prehnajú. Tými nadávkami. Trošku sa mi to seká, bro, takže neviem prečo, ale mám drift auto, takže asi preto. Skôr na drift, kámo, idú rejsť. Ukáž? Dobre. Tam King musí byť samozrejme na vidu. Kamu, on keď mi dá odber, ja mu proste nazbieram si, takže asi 20 000, 50 000 a možno mi to dám, ale iba mi dá odber. To mi úplne stačí odber, 50 000, koľko si on povie. King má šancu. Napíš do komentára od 20 000 do 50 000, koľko by si chcel. Navaroval som, bro. King asi mám ho za frenda asi. Hey, your friend, okay? Nelegálny závodný. Tak si k dispozícii. Kámo, možno sa prevediem. Môžeš ma o tom poprosiť, keď si zahráme znova Car Parking Multiplayer, či chceš byť znova na videu. Napíš do komentára, aj môžeš napísať, ak sa ti chce opraviť, alebo ako, že keď si môžeme zahrať Car Parking, lebo ja mám mobil k dispozícii vždycky. Iba ak nie som na terase, teda na balkóne zároveň. To ti už potom napíšem do komentára, do tvojho. Ale King, asi ty si najlepší môj friend, lebo musím povedať o tom, že iných nemám takých. A ešte ti to aj oznámim, že to som ja. Si na videu, ale ešte nahrávam.
Dobre, no ďakujem, kámo, ty kokos, ty ma nenútiš, to je perfektné na tebe, bro. Kámo, ktorý ma nútia, že sadni si do lady a potom, ako, keď ja mám zase Ferrari, pravdepodobne, že akurát hovorím, že príklad, mám Ferrari a mám si sadnúť do lady, tak no, tak to by som ani za 1 000 000 eur neurobil. No, už by som urobila v tejto hre ani, nepotrebujem ani jedno, lebo mám že 0. Takže si zarábam na levelu, budem si zarábať a zarobím tomuto môjmu najlepšiemu kamošovi tých 50 000, ja mu ich dám. Takže, no vlastne, timing perfect. Urobím tak asi, že to bude 10 minútové video dáme. Teraz mám 6 minút, akurát mi to ukazuje tu, timer. Kámo, bro, to má za... Čo má za motor, ty kokos? Kámo. Dobrý, ty si môj pes, môj vlčiak. Ochranca. Ty kokos, vlčiak si. Čakám ťa. Tam sa rozhodne. Rozhodne sa. Ideme sem. Kámo, nemôžem nemyslieť sebe. Nastavy. Teraz to nevyplatí za mňa. Taká fáma. Ram ani nechcem. Ram tu asi ani není v tejto hre car parking, bro, cepuňu. Jaaaa. Mám drift auto, tak asi. Sice ja mám aj na drift mode. Ježi, on ušiel. Kámo. Tu je. Ušiel si mi, bro. Ušiel. Mne to nevadí. Kámo, Kámo. Bro, on ide po mne, ak keby som najslavnejší youtuber, more. Za dobrú cenu, keď mám $0. Je to také euro pre mňa. Ani nechcem, aby to bolo na videu túto nedelku, takže to vlastne preto som zmazal. Ale nevyšlo tie 2+2, no nestaraj sa, že zamahám. To bude dobré. Možno urobím kratšie video, možno budem končiť za chvíľku, ale pre neho to dodržím 10 minút, pôjdem za ním, budem sa rozstráviť, bo sa najviac na videu. Pre Kinga to bude. Ja tu napíšem, teda počkaj. Upload. Neviem rozprávať, lebo to je ako, no. Ty vole, kámo. Dáme nejakú motor, tak možno mi odpíše, pozor. Kámo. To kebyže sa ti stane v real life, zase tak, že ti 100 €. Kámo, to bude aj 1000, bro. Celý národný svet. Potom na standalko. Nie. Krásny motor si dáme, výfup. Krásny výfup. Nakoniec dobre, tak zostaneme tu a ideme ho uploadnúť pre môjho kamoša. Tak čaute a čau King.